Celulitída. Je to úplne bežný a častý jav, ktorý trápi väčšinu žien a áno, aj tie štíhle. Celulitída je zmena v podkožnom tkanive, pri ktorej sa tukové bunky, voda a toxíny hromadia pod kožou. Výsledkom sú typické jamky a hrbolčeky, ľudovo tiež nazývané pomarančová koža. Najčastejšie sa tvoria na stehnách, zadku, bokoch, bruchu a niekedy aj na pažiach. Práve tam, kde sa ukladá viac tukového tkaniva. Celulitídu ovplyvňuje viacero faktorov ako stres, hormóny, slabší lymfatický obeh, nedostatok pohybu, životný štýl a strava, ale samozrejme aj genetika. Ako s ňou teda bojovať? Najlepšie funguje kombinácia viacerých krokov, ako je dostatok tekutín, pohyb, aktivácia svalov, masáže a stimulácia lymfy, ale tiež kvalitná starostlivosť o pokožku. Masáž pomáha podporiť mikrocirkuláciu a lymfatický tok v problematických miestach. Anticelulitídny olej môžete používať každý deň alebo po sprche. Stačí, ak nanesiete malé množstvo oleja a krúživými pohybmi masírujte problematické miesta. Pomôžete tak pokožke prekrviť sa a podporíte jej pružnosť. Masírujte vždy dostredivým spôsobom, teda vždy od prstov po končatine, smerom k stredu tela. Áno, celulitída je naozaj bežná, ale správnou starostlivosťou ju môžete viditeľne zjemniť. Dôležitá je pravidelnosť a kombinácia pohybu, masáže, kvalitnej kozmetiky, lebo ako sa hovorí, hydratovaná pokožka je pekná pokožka.